Sorač, ale už to je 3. epizóda. Tak čau, moja. Čau. Dobrú noc. Dobrú noc. Poď teraz na ňa ukáž. Hej, čau. Ahoj. Noc. Čudujem sa, že mama s otcom nechceli takú nádhernú posteľ. Dúfam, že bude mäkká. Skoč na ňu. Au. Nič sa ti nestalo? Nie, nič. Takže nie je mäkká? Nechaj to tak. Nezdá sa ti, že je tu nejako príliš teplo? Ráno. Dun, dun. Haló, je tam... Áno. Tu máme, no. Tak mi ju prosím ťa daj. Ahoj. Čavez, nezrobíme piknik? Poďme rýchlo teraz, lebo vieš, ešte spia ostatní. Tak fajn, ale čo keď sa zobudia? To stihneme. Objednáme iba pizzu. Neurobíme radšej s nimi ten... Nie, pripravíme si ho podľa seba. Tak narobíme chlebíč. Chlebíčky by boli fajn. Tak dobre, čau. Stretneme sa na dvore. Nie, ja navrhujem krásnu záhradu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, moja princeznička. Tak čo, ideš so mnou robiť chlebičky? Áno, pôjdem. O hodinu. No tak chlebíčky sú narobené, môže sa začať piknik. Zlato, ešte prosím ťa. Choď zobudiť ostatné, dobre? Samozrejme. Vstávame. Môj Bože, oci, čo tu robíš? Dobre. Prišiel som vás zobudiť. Ránko, máme vonku piknik. Viete kde? Na zahrádke. Príďte tam všetci. Prima baleríny majú ísť prvé. Čaute. Prečo si nás nečakala, Daniela? Nechcelo sa mi. Dúfame, že nejdeme neskoro. Ale kdeže? Poďte. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sophie. Happy birthday to you. Ďalšiu časť na budúce.